Aj seniori v Samaritánke si v utorok po obede urobili veľkú niekoľkohodinovú fašiangovú veselicu. Začala ale najprv gratuláciami šiestým oslavencom, ktorí majú tento mesiac narodeniny, a potom plynule prešla do zábavy. Dižďokej až z Nitry prišiel starčekom zahrať ich obľúbené pesničky. Tí, čo mohli, si aj zatancovali a ostatní aspoň pospevovali. Neodmysliteľne k takémuto fašiankovému hodovaniu patrili aj pampúchy a koláče.